sa s rokom stretol, milí priatelia, a my vám opäť ponúkame v rámci blížiacich sa tradičných račianskych hodov jeden špeciálny recept. A ja si neviem predstaviť, s kým tento recept by sme mali pripraviť pre všetkých milovníkov týchto tradičných špecialít, ako s touto úžasnou dámou, skvelou kuchárkou, pekárkou, račankou, tak račiansky pani Aničkou Virflovou. Pekný dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa vy máte? Veľmi dobre. Na tie roky veľmi dobre. Ja som počula takú správu, že 89 tento rok. Veru, keď to žijem. V auguste. Vy ste neskutočná. Veľká inšpirácia pre nás. My, ak môžeme, tak v tejto chvíli vstúpime spoločne s vami do vašej pivničnej kuchyne? Áno, áno, do mojej pivničnej kuchyne. Áno. Ja bych to hore nerobila, ani za 100 eur, keby mi niekto dal. Dobre, tak nech sa páči, ak máte chuť, milí diváci, poďte s nami a pripravíme si tradičný račiansky recept. Ste vítaní. Pani Anička, vy ste úžasná, že ste nás opäť prichýlili tu u vás v kuchyni. Dnes budeme chystať jedno špeciálne račianske jedlo. Čo to bude? Lokše. To sú tradičné račianske lokše? Áno, prosím. Aj na dvojaký spôsob. Môžeš si dať aj sladké, aj slané. Juj, to máme my veľmi radi. Samozrejme sú súčasťou rôznych podujatí, ako aj hodov, tuto priamo v Rači. A mnohí by si chceli pripraviť doma, ale nevieme, že ako postupovať. Tak si povedzme, čo k tomu budeme potrebovať. Tak, zemiaky si zemelem na masové mlínku. Pozerám, uvarím. A vy tu máte také troška staršie zemiaky, také majú byť? Áno. A to sú zemiaky, už pravda, že starší a sú mäkké tie zemiaky. Čiže to je dôležité. Áno. A oni sú také vodové, tieto zemiaky. Dobre, čiže takéto zemiaky ideálne. Nič doma nevyhadzujte, ak máte. Takže zemiačky si uvaríme v slanej vode. Áno, ve slanej vody. Dáme sol do toho hrnca a potom ošúpem a na ten mlínku si ich zemelem. Takže zemiačky potrebujeme ďalej, k tomu budeme potrebovať sol a hladkú múku a trošku oleja. Trošku oleja. Dobre, do cesta? To je tá finta, že sú tí lokše také mekučké. Juj, výborne. Tak poďme pracovať a vy, nech sa páči, sledujte postup. Tak ideme na to. Teraz trošku soli. Takto. A my si zvykneme niekedy pomáhať tým, že keď nám to príliš lepí, že tam dáme veľa múky. To asi nie je správne. Není treba. Není. A ja dám sem takto lyžičku oleja a to je tá finta. To mňa naučili zase len starší ženy, že vtedy sú tí lokše mekučké. Nech sa páči, dáme druhý tanier. Pani Anička, máme pre vás aj pozdravy od vašich fanúšikov, lebo vy ste už taká internetová celebrita, nielen v Rači, ale aj po celom Slovensku. A musíme sa vám veľmi pekne poďakovať. A padajú také otázky, že čo robíte, že tak fantasticky vyzeráte, stále máte takú sviežu farbu v pleti. Ale, dobre. Najem sa, čo chcem a ja si nemaj odpočinúť po obede. Spravím záhradku, na družstvo už nechodím, velice málučko. Už sa to nedá. Už 4 ročky, už to velice cítim. Ste pre nás obrovskou inšpiráciou. Ďakujeme veľmi pekne za to, že vás máme a ďakujeme, že sme mohli aj s našimi divákmi prísť sem k vám do tejto vašej špeciálnej kuchynky, kde ste nás prijali. Ďakujeme veľmi pekne. Do pivnice. Želáme vám hlavne pevné zdravie, veľa radosti a hlavne, aby sme sa mohli, neviem, či to poviem tak trúfalo, ale budeme veľmi vďační, ak budeme môcť prísť aj o rok. No, uvidíme, či dožijeme. Keď nedožijeme, doležíme.
Ďakujeme veľmi, veľmi pekne, želáme vám krásne hody a všetkým vám prajeme dobrú chuť.